Predstav si svet, kde Airsoft nie je len bezcielne behanie po lese či opustených budovách, ale komplexný šport so skutočnými pravidlami, štruktúrou a komunitou. Dovol mi ti predstaviť moju víziu ekosystému, ktorý tento šport posunie na úplne inú úroveň. Zdravím, volám sa Milan Chňapek a som zakladateľom projektu Objekt. Čo by ste povedali na to, keby sa Airsoft zmenil na regulárny ligový šport? Nový slovenský projekt Objekt sľubuje férovosť a technológie priamo v teréne. The Objekt project has caused a stir on the Slovak sports scene. Objekt is changing the rules of the game. Objekt je projekt, ktorý mení Airsoft z chaotickej hobbyhry na moderný, férový a súťaživý šport s jasnými pravidlami, novou technológiou a šancou zarábať pre hráčov tvorcov. Bežný Airsoft je často neprehľadný, závislý od fair play a hádok o zásahy. Objekt prináša férovosť, profesionalitu a komunitu. Mení Airsoft na skutočný šport. Srdcom projektu je HDS, Hit Detection System, senzorický oblek, ktorý spoľahlivo zaznamená každý zásah v reálnom čase. Vďaka tomu vie byť zápas férový, jasne bodovaný a pripravený na priamy prenos alebo záznam. A nie len to, ale aj ďalšie platforma Spark, Sports Production and Action Revenue Creator, Military Streetwear značka Obix, vývojové stredisko Obutek, prepravný systém TACO, Troop Assault Carrier B Objekt. Objekt vytvára pravú, štrukturovanú Airsoftovú ligu so skutočnými pravidlami, bodovaním, modernou produkciou a komunitou okolo celého ekosystému. Niečo, čo na Slovensku ani v Európe neexistuje. Hráči sa poskladajú do tímov prostredníctvom platformy Spark. Tímy sa môžu zúčastniť zápasov, ktoré sú profesionálne natáčané a streamované Objektom. Z každej monetizácie, YouTube, Twitch, ďalšie platformy získavajú hráči percentuálny podiel zo zisku za svoj výkon alebo účasť v zápase. Tvorbu a distribúciu obsahu zabezpečuje Objekt. Hráči sa tak môžu sústrediť na hru, zatiaľ čo my zabezpečíme produkciu aj výplatu odmien. Pre všetkých, ktorí chcú viac ako len hobby v lese či v opustených budovách. Pre Airsoftových hráčov, športovcov, tvorcov obsahu, FPS gamerov, ale aj pre fanúšikov moderných športov a military štýlu. Vymysleli sme pridanú hodnotu pre každého, kto v sebe stále nosí chuť hrať sa, súťažiť a zažiť dobrodružstvo. Nech máš 10 alebo 30. Môžeš nás podporiť cez startovač alebo nákupom fashion doplnkov, ktoré pripravujeme. Prví podporovatelia získajú limitované produkty, exkluzívny prístup k zápasom, možnosť ovplyvniť budúce pravidlá a byť pri zrode novej komunity. Cieľom je vybudovať fungujúcu športovú ligu s vlastným systémom, vysielaním zápasov, vývojom novej techniky a rozšírením komunity v Európe aj vo svete. Objekt chce byť príkladom, že aj z ničoho sa dá spraviť veľa.